Ahojte, v tejto epizóde nazrieme do podzemia našej krásnej planéty. Nedaleko Budapešť totiž volajú hlavným mestom sveta jaskýň. Ukážeme vám prechod suchej jaskyne, ale povieme si niečo aj o potápaní v takýchto priestoroch. Én nem tudhatom, hogy miért van, hogy minden éjjel beborul az íg. Túl sok volt a para, amiért, ezért nincsen bennem már szimpátia. Elmegyek én már hova hívnak, mert érezni akarom, amit régen. De már régen tönkrement valamiben, valaki bennem. És már azóta sincs semmihez se kedvem már. Szürkébb lett az ég is, megint beborul, nem láttam én napfényt, meg hónapja már. Senki se vár, hiszen itt benn nincsen más, aki mondaná, hogy szomorú sose legyél. És érzem most már kicsit minden könnyebb, kicsit minden másabb, kicsit minden hidegebb. Tudod, a világom és neked adnám, hogy az életemben örökre csak te legyél. De tudod, mindenkinek máshogy tükröződik a világ. De na szóljunk rá. Ahojte, sme v krásnej historickej Budapešti, ktorá okrem množstva pamiatok ponúka aj bohaté jaskyniarske zážitky. Ideme sa pozrieť do podzemia. Poďte s nami. A little bit of me, but I felt inside. Just because we walk on the road, say, wait. Szóval ne várj, elmegyek innen már. Z centra Budapešti sme sa presunuli do druhého okruhu, kde sa nachádza jaskyňa. No a čaká nás 3-hodinový okruh lezenia, šplhania, preliezania úzkými otvormi. Dúfam, že nemám klaustrofóbiu. Poďme na to. Could be a budding stately hero. International competition in the year. She was a good enough reason for a party. Well, you couldn't keep up on a hard track mile. While she ran a perfect circle, and she wore a perfect smile. In Budapest, hot night in Budapest. We had a cozy Here at the entrance of the longest cave of the country. Sme pri vchode najdlhšej jaskyne v krajine. Má vyše 34 km chodieb. Čaká nás pekné preliezanie a verím, že si to užijete. Stopping hearts and chilling beer. Yes, and the legs went on forever. No, it's not really. No, Bude to strašidelné trochu? Nie, bude to zábavné. Čakajú vás pekné šúchačky, úzke otvory, aj plazenie. Takže s Láslom sme sa práve dohodli, že ideme urobiť taký pekný oblúk. Čaká nás jedna krásna veľká miestnosť, kde by mohli byť aj nejaké paple a minerály. No a hlavne preliezačky. Caving je totiž to šport. Ideme na to. Jaskyne sa spočiatku stali predmetom záujmu pravekého človeka, pretože v nich nachádzal útočisko pred chladom, počasím, nepriateľmi i divými zvieratami. Postupom vývoja sa z nich síce presídlil, nezdal sa ich navždy. Mnohokrát v histórii sa človek k jaskyňam vracal, či musel vracať. Najskôr považoval temné a studené jaskyne priestory za sídlo nadprirodzených bytostí, napríklad drakov, trpaslíkov, rôznych príšer a démonov, ktorých sa bál. Muselo uplynúť mnoho storočí, kým sa ľudia odvážili organizovane prenikať do jaskýň a cieľavedome ich skúmať.
Toto je zatiaľ najúžšia chodbička, ktorú ideme. Toto je masaker. Je to pekne ohmatané. Máme za sebou pár desiatok metrov tohto najdlhšieho jaskyného systému v Budapešti a Maďarsku. Na 34 km volá sa Pálvürt, takže videli ste, že sú to neskutočné preliezačky. Museli sme ísť po bruchu, alebo dole hlavou, alebo nohami. Tieto jaskyne nie sú tak vyzdobené ako možno inde alebo na Slovensku, v slovenskom krase, ale za to tie chodbičky majú neskutočné čaro, takže ideme ďalej a mierime do takej najväčšej a najslavnejšej miestnosti tohto jaskyného systému. Mimochodom je to šport, pekne sme sa zapotili. Už po pár minútach. This is the brother or sister sport of the mountaineering and the rock climbing, because the Jaskyniarstvo má veľmi blízko k lezeniu na skalách či horolezectvu. Množstvo najhlbších jaskyň Európy je v horách ako Alpy či Pyreneje. Preto, ak chce byť niekto dobrý jaskyniar, mal by mať základy týchto športov a až potom chodiť na expedície či objavovať nové miesta. Treba byť pripravený na všetko. Takisto používame horolezeckú výbavu ako lano, sedací úväz, prilbu a tak ďalej. Horúce pramene pod mestom vytvorili počas svojej činnosti, ako sa snažili dostať na zemský povrch rozsiahle priestory. A tak je napríklad stredná a severná časť hradného kopca v Budíne doslova prederavená s pleťou chodieb. Tie majú aj niekoľko kilometrov. Časť z nich je sprístupnená a tvorí tzv. Budínsky hradný labyrint. No a okrem podzemných chodieb sa pod mestom nachádzajú aj takéto jaskyne, čo je vo veľkomeste určite unikát. Parádny zážitok. Určite príďte do Budapešti, je to blízko a toto sa na Slovensku asi nedá zažiť v tejto miere, takže určite doporučujem tento šport. Je to taká detské ihrisko a pod zemou, takže teším sa, že to zažívame. Boli sme v jaskyniach, ale tak toto je také špeciálne pod Budapešťou, nádhera. Tu v Budapešti je dokonca možné sa potápať v jaskyniach. Áno je, ale je to veľmi špeciálna vec. Blízko Margaretinho mostu je jaskyňa János Molnár a je kompletne zatopená. Termálna voda z nej dokonca slúži pre kúpele či nemocnice. Kto má skúsenosti s potápaním, môže sa do nej ponoriť. Sú sprístupnené 4 miestnosti, ale treba byť naozaj opatrný a skúsenejší. Je to veľmi zaujímavé a dobrodružné. Jaskyňa je pekne vyzdobená kvaplami a dokonca v nej žijú aj drobné živočíchy.
Budapešť má množstvo jaskýň, ktoré sú zatopené vodou, no a to je pre potápačov úplný raj. Lenže to už je naozaj trošku vyšší level potápania, pretože tam sa nevynoríte, je to nebezpečné a na to treba natrénovať. Prišli sme do Senca na gulášku, nádherná čistá voda a ideme sa to trošku naučiť. Poďte sa pozrieť. My sme boli v Budapešti preliezať ale tie suché jaskyne, čiže mali sme taký oblek, také monterky, trošku sme sa pozabávali, bol to skvelý zážitok, ale hneď nás napadlo, že tie jaskyne niektoré sú aj zatopené a ty sa venuješ aj jaskynému potápaniu, tak nám trošku približ tento šport caving. Jaskyné potápanie je z pohľadu náročnosti asi ten vrchol technického potápania, čiže už sa nebavíme o rekreačnom, pozerať rybičky, ale v podstate zvládať náročné prostredia, ktoré sú jednak uzavreté, väčšinou s veľmi nízkou teplotou, to znamená, bavíme sa, že teploty jaskyň sa hýbu medzi 8 a 15 stupňový. Výnimkou je samozrejme termálna jaskyňa Jánoš Moll na Budapešti, kde je medzi 20 a 26 stupňami. A teda samozrejme tým, že je to uzavreté v tme, tak musíme sa prispôsobiť na to prostredie, jednak oblekmi, ale samozrejme aj výstrojom. Tak som nafasoval výstroj, toto je suchý oblek, pod neho sa normálne oblieka. Mišo povedal, že som nejaký vyletnený, ale ja mám rád studenú vodu, proste idem takto. Plutvy, okuliare, strašne ťažké bomby, no, do tej Budapešti všetko musíte zdvojiť. All I've got left, feed a family, and we're all grown up. Yet we're all still here, nothing growing, crystal caving in the atmosphere. Budapešť je unikátna v tom, že naozaj v jej útrobách sú ohromné jaskyne, málo to by kto povedal. Niekto hovorí, že hlavné mesto jaskyň sveta. Aké je toto možné? Čo je tam za podložie? Čo sa tam ukrýva? Aký svet? No, ona je na dve časti rozdelená, čiže jedna je Pešť a druhá je Buda. Tá Buda v podstate pozostáva z konca masívu, ktorý narazil na plato maďarskej nížiny a tým vlastne došlo ku jednak zdvihnutiu pohoria, ale súčasne aj ku tektonickým zlomom. Takže výnimočnosť týchto jaskyň je v tom, že oni primárne nevznikajú ani tak rozpúšťaním hornín v zmysle dolomitov alebo teda vápenca, ale vznikajú vlastne v tektonickom zlove, kedy zase samozrejme teda voda sa hromadí v nich a kryštalizuje a vytvára taký špecifický obraz. Ten je jedinečný, čo sa týka zatopených jaskyň. Dá sa povedať, že skoro v Európe, takže je to naozaj unikátne a plus samozrejme musíme dodať, že je to termálna jaskyňa, takže tam z celej Európy chodia sa potápači potápať jaskyní, najmä preto, že dá sa to celý rok. Keď je vonku, ja neviem, 4 stupne, tak tam stále je tých 20 až 26, takže je to veľmi príjemné aj čo sa týka toho prostredia a teploty. Treba naozaj dobre natrénovať. Tuto chlapci trénujú klasické rekreačné potápanie. V čom sa teda odlišuje toto jaskyné? Ten základ je, že v technickom potápaní vždy máme redundantnú časť výstroja, čiže vždy máme zdvojené jednotlivé časti, tak aby sme v prípade, že by jedna zlyhala, vedeli ju nahradiť nejakou inou, alebo vyriešiť tú situáciu nejakou alternatívou. Čiže tak vidíte, že v rekreačnom sa používa jedna fľaša, v technickom používame minimálne dve a ešte tie dve nestačia. Ešte so sebou väčšinou nesieme tretiu fľašu,
A v podstate dá sa povedať, že tie dve na chrbte sú rezerva a primárne sa používa len tá fľaša, ktorú si nesieme so sebou, čiže ideme v podstate na tretiny. Tretinu minieme tam a naspäť z jednej fľaše a dve nám ostávajú, keby sa niečo stalo, stále, aby sme mali dostatočné množstvo vzduchu alebo plynu, lebo my už nepoužívame vždy len vzduch, na návrat tam, kde sme vlastne vyplávali v rámci jaskyne. Aj napriek tomu stávajú sa nehody, takže tam naozaj treba byť opozretný. Aj nedávno si mi vravil, že niekto zahynul. Čo sa tam môže stať? No, najčastejší, ako keď si zoberieme ten zoznam dôvodov, prečo sa stávajú nešťastia v jaskyniach, tak úplne najčastejšie je to nedostatočný výcvik. To znamená, že ľudia bez výcviku, či už rekreační potapači alebo ľudia, ktorí sú len zvedaví, vlezú do toho priestoru, ktorý je uzavretý, väčšinou zvíria dno, to znamená strata viditeľnosti a bez vodiacej šnúry nevedia trafiť naspäť. A to je presne tá druhá vec a to je teda strata hlavnej vodiacej šnúry a neschopnosť potom navrátiť sa na pôvodný smer. No a posledné je samozrejme strata svetiel. A až úplne na konci je potom hĺbka a nedostatočné množstvo vzduchu alebo teda plynu, ktorý potrebujeme na to, aby sme sa vrátili. Musím ale povedať, že sú veľmi zriedkavé a na druhej strane sú veľmi takéto typy zranení medializované. Ty chodíš za týmito jaskyňami loviť zážitky aj do Francúzska, do iných svetových krajín a nedávno sa vám podaril jeden úžasný ponor, tak o čo išlo? Dá sa povedať, že v Európe takéto centrum jaskyného potapania je oblasť Lotu v približne centrálnej časti Pyrenej a vo Francúzsku, kde v relatívne v malej oblasti je približne 36 jaskyň, ktoré sú potapateľné rôznej obťažnosti. A jedna z nich, ktorá je taká najkultovejšia, kde dá sa povedať, že skoro všetci jaskyní potapači Európy sa učia potapať, je jaskyňa Emergence du Ressel. Tá jaskyňa dneska je prebádaná až do vzdialenosti 5 km. Nám sa podarilo ako prvým preplávať tzv. Prvý sifón. Ten prvý sifón má 1850 metrov na jeden smer, má hĺbku 80 metrov v tom najväčšom píku a s tým, že nám teda celá tá cesta trvala, tých 4 km nám trvala 8 hodín. Tu je dôležité spomenúť, že Budapešť má bohatú históriu, počas ktorej sa tu vystriedalo mnoho panovníkov a rôzne nadvlády prispeli k obohateniu miestnej kultúry a architektúry. Mesto samotné vzniklo v roku 1873 spojením miest Buda, Pešť a Obuda. Buda tvorí časť mesta na pravom brehu Dunaja, ktorá je hornatá. Pešť je na protiľahlej strane Dunaja a rozprestiera sa na rovine. Spolu tvoria jedinečný celok, ktorý stojí za preskúmanie. Najmä, keď je tak blízko Slovenska. Oblasť v okolí dnešnej maďarskej metropoly bola osídlená už pred 50 000 rokmi. No a tajomný svet pod mestom zahalený v temnote je mimoriadne atraktívny. Akože jaskyne sú podľa mňa úplne top v rámci potapania. Preto som aj s tým začal ešte od
nejakých 15 rokov sme začali pomaly trénovať s otcom, pripravovať sa na to, robiť nejaké expedície. Či už to bolo Mexiko, mexické cenoty sú podľa mňa úplne topka v rámci celosvetového potápania, fakt nádherné potápanie, krásna voda, teplá, veľmi pekné jaskyne, veľmi krásny relief, či už tie stalagmity vnútri, stalagmity alebo stalagnáty, veľmi pekné. Francúzske jaskyne rovnako blízko, netreba tam letieť, čiže tam chodíme robiť aj väčšinu tréningu. Veľmi nádherné, avšak čo sme robili v posledných rokoch, boli bosnianske jaskyne v Bosne a Hercegovine, kde je síce voda fakt studená oproti teraz Guláške, tam je okolo 6 stupňov voda, ale každá jaskyňa je niečo jedinečné. Niektoré sú tam hlboké, niektoré sú plitké, ale zase strašne dlhé. Podľa mňa je to fakt to najlepšie potápanie, aké existuje. Základ je, že ťa ideme posunúť z rekreačného do technického. To bude trvať samozrejme nejaký čas, nebudeme to vedieť urobiť hneď, ale základ je, aby si videl, aké sú rozdiely medzi tým rekreačným a technickým, teda to, čo si už mal na sebe, keď sme pozerali sumcov, keď sme pozerali rybičky, tak teraz si na seba zoberieme podstatne ťažší výstroj čo do váhy, ale na druhej strane dostatočne bezpečný na to, aby si vyriešil naozaj rôzne situácie, no a budeme sa v podstate zaoberať najmä základným zvládnutím výstroja a potom krízovými situáciami. To, čo ti ukazoval. Silne amatérska chyba. Takto chutí guláška. Teba ľudia poznajú aj z vrcholovej politiky. Čo pre teba znamená takýto svoje potápania? Je to trošku únik z tej divočiny? Je to určite veľmi efektívna psychohygiena. A z tých ťažkých tém, poisťovní, dohľadu nad zdravotnou starostlivosťou, výkonu pitiev, je toto svet, v ktorom je ticho. Je tam tma síce, ale na druhej strane je to prostredie, ktoré nie každý vidí a určite pre mňa znamená najmä relax. Jaskyne sú úplne iným svetom, úžasným a tajomným. It is fun, but it's not really dangerous. Je to zábava, ale nemal som pocit nebezpečia. Vravel som ti, že to bude v poriadku. Táto jaskyňa nie je náročná a je to zábava. Určite nič nebezpečné. Pred nami som videl skupinu detí. Musí to byť pre ne perfektný pohyb. Áno, deti to milujú, sú to pre nich preliesky. Máme v tejto jaskyni časti určené vyslovene pre deti, ktoré môžu objavovať. Je to výborný rodinný program. Put out the smoke in your mind. Let's put all these words away. Dali sme si koliečko a ideme pomaličky von. Lajos nám rozpráva zážitky jaskyniarov. Sú to tvrdí chlapci. Now I think I like birds. See them fly from St. Paul. Ideme do finále. Na rebríčku.
Bál si sa miestami? Boli tam také úzke preliesky? Vôbec som nemal strach, myslel som, že to bude akože také väčšie napätie, že v tých úzkých priestoroch, ale úplne som sa to cítil dobre, že som sa plazil pomedzi to, jak tam proste sadlo to telo. De valami fáj, ez nem igazi dolog, ez valami szimulált. Nincsen LSD-rá, jól tudom, de legalább dús gazdag, mint Pablo. Tak veríme, že sa odteraz budete pozerať na Budapešť aj trochu inými očami a pozriete sa aj do jej podzemia. Úgy, mint az előbb, vigyázz, ha megjövünk, hajrá. Nézzük meg, mit hozhat a sorsunk, ha már nem találhatunk haza. Izodom, hogyha még a szemeden lát, almazra nyomom én a szóló, egyedül veled.